Ty video robíš? Hej. Káres, to nemáš, vieš? No, No. idem. Ide? Fasa. Gabo, počuješ? No, dám to hore. Jo, ty čo môžeš? Môže dať na Facebook, či Nie, bejte, na YouTube. Nechaj si to mobil alebo počítač. Ja neviem. Dám hore, mám piči. Nie, skús, more. Čo? Dám hore, viem na to. Hej, tak toto daj hore, ak si taký kraj. Poď sem. Čo? Choď do piči. Ja to dám. Dáš toto, poď dať hore. Ni to nedá hore, lebo nezverejní, vieš. Ozaj? No. Ako chceš, nie je ticho. Tak napíš, more. Ty kokot, ja si chcem ako diel príbáť. Ja som budeš na internete, nie? Už o 10 rokov, more tam budeš. Napni svaly. Aha. Gabo, Napíš. To je. More. Co sú ruky? Ja. Goje ma veď. rob ešte tak na... Takto, chodil som tú matku. Ako sa zasmieme na tom. Ježky karet. Koľko to tady máme? Jo. Suchá ruka. Nič, si opasuj. Pozri, jak si špatný. Ja nebudem... Toto keď tam hore. Postavom, pozri, celé až zo. Si fake ako tvoja tvorba, využil si vlnu. Vlnu. Rob tak ako ten film, Fucking man, ain't a fucking man. Ja nehodím. Koľko ti dá za seba robiť pokotovne? Keď skakujeme vonku, sa zrejúcu všetci.